Kinderland. Najväčšia detská izba. Veličianske ochotnícke divadlo sa predstaví v Rabči 7. apríla v Kultúrnom dome. Srdečne pozývame. Fotoklub Orava vás pozýva na kolektívnu výstavu oravských fotografov, ktorá potrvá od 28. marca do 26. apríla. Vernisáž sa uskutoční vo štvrtok 28. marca o 17. hodine vo výstavnej sále Domu kultúry v Námestove. Tohtoročný jarný jarmok v Námestove sa uskutoční 12. apríla na Hviezdoslavovom námestí. Na 0. ročník svadobnej výstavy Svadba na Orave vás pozývame do Nižnej 13. apríla. Pocta legendárnemu slovenskému spevákovi Karolovi Duchoňovi. Aj o tom je hudobno-tanečno-divadelná show, kde zaznejú nesmrteľné hity interpretované Karolom Duchoňom v Novom šate v podaní špičkových mladých slovenských umelcov v Námestove. Podujatie bude 27. apríla v Dome kultúry. Naše vysielanie vám prináša spoločnosť DSI Data, poskytovateľ internetových služieb.